good people, ahojte dobrí ľudia. Tentokrát ideme úplne autentikuš, ideme moja pieseň, volá sa to Paragraf 203 a ideme pre, toto sú tetovacie farby, ale nie je to vytetované. Jaroslav Šanislov. Jaro Šanislov. Pamätajte si, on je najlepší gitarový profesor, akého som kedy poznal. Ja túto pieseň robím preto, aby som ma pohol do toho, aby aj nás, aby aj vás všetkých učil na YouTube. To, čo on vie, on je majstro totál, on hrával pred desiatkami rokov s Hamelom a doprovodné ide. On je úplná mašina totál. Skôr, to je jedno skade, Slovák, tuto žije vedľa mňa na Gran Canarii. Myslí si o sebe nie moc, ale pritom, počúvaj, Gary Moore alebo Clapton, on to do poobedia má lepšie vychytané. Hej, poďte sa, ja normálne nedávam do komentárov nič, alebo do tých mojich viete, do tých description box, ako sa povie, viete, ale tam napíšem, dám tam jeho kanály, jeho piesne, ale to je nič, pretože o čom nejde je to, aby on vás, vlastne, aby on začal učiť. Takže, táto pieseň je pre Jara Šanislova odo mňa, Marek Šňáger, z Prievidze do Košíc, respektíve na Gran Canariu, tuto más Palomas. Nové svetlo už bez tunela. Napíšte prosím vás do komentárov tí Slováci naši, čo sa chcú naučiť po gitare hrať. Efektívne, narýchlo, nech to znie, rýchlo, hej. Napíšte Jaro, helfni nám, alebo Jaro do toho, hocičo. Stačí, keď jeden z vás to spraví, oh yeah, baby! To bude vymakané, takže táto pieseň je pre neho, volá sa to Paragraf 203. Je to 3,5 A3, pozor, textu slovenského, niečo medzi hip-hopom, akustikou a hocičo. Jednoducho, má to asi 2 mesiace tá pieseň, ja som, hej, je to po slovensky, je to šupák hovado. Dúfam, že sa v tom nájdete tiež a vlastne dúfam, že sa v tom nenájdete, pretože toto nepatrí nikomu normálnemu. Toto si nikto nezaslúži. Toto, čo sa teraz udeje v tom texte, toto si nezaslúži nikto. Ani 5% z toho. Paragraf 203 bolo ešte v komunizme pred 89. roku, to znamenalo príživníctvo. Tak sa volala tá pieseň, hej, viac menej, ale trochu sa jedná okolo toho, ale toto. Jaro, never to osobne, tam ide len o to, že ak ja dokážem zahrať takúto blbosť úplne zle, tým chcem len dokázať tebe, Jaro, že come on, nauč nás volačo, dobre. Lebo ja som nie možno bol nejaký učeň, ale je tam veľa tých Slovákov mladých, čo sú ako prázdne disky, hladní na kvalitnú výchovu. Do toho, baby, Jaro, por favor, vamos, come on, baby, So, Paragraf 203 trestného, zhoď ho z koníka. Je stav, keď jedinec, čo len seba pre seba má, či ani na kríži to nestačí. Ty sociálna skupina, ty sama na svete, cítiš, že náhodne vyhráš. Veď tá tvoja mŕtvo krutá, prázdna vrstva pod sebou sa sama podkýna. To, že žiješ sama, ver na úkor iných, no ty sama nemáš smer, nejakých iných pre teba nepodstatných spomínaš, že na niečo ju až zrkadle zjechavo omína. Keď len pred tým svojimi zas tak sa znova rozpína. Ty, čo aj ty tiež, hej. Ja len chvíľku, ale potom ty ťahaj z očí preč. Keď si nabrúsi si jazyček, ten papierový meč. Dáš nám opäť, prosím, len ten ako doteraz každý bohov deň. Dáš nám ten otrávený chlieb aj dnes. A potom bez problému ovládneš aj túto tému. A keď už ten chorý pre teba nemá žiadnu cenu, ty bodneš ma jeho hneď tak chytro, ty zozadu a spredu, že ti jebe.
Žiť na úkor, toto stále znamená zneužiť, keď môj druh drahý je na kolenách. Dostať viac či menej, dať sama sa vnútorne pýtať. Jedine si sebe slasťou svoje oboje ruky lízať. Ja vážim vážne viac ako ty, hovorí mi, že ja ničkým kenťa pri živých, hej. Ja pri živých ja ničkým, pri živnicky, ja len ťa utrápim. Ha, ha, yeah. No a potom bez problému ovládneš aj túto tému. A keď ten chorý pre teba nemá cenu, ty bodneš si ma bez váhania vpredu. Je fakt, že dostáva viac než dáva, verejne sa ona tak nespráva. Už poďme húcky, ty do mojej tmy, ty sami nikdy, ty sami nie je, ty sám a nie dvaja. Chlieb s tým jedom, s mojim vlastným medom, nakrájam ti tvoje vášne tak krásne, fakt vážne. A idem opäť ja, ty len tam si sám. Niekde božský vedrík hendy iných fučí, on už do vreckovky tvoje číslo suší, že? Ver mi, že do očí ty mne to nie, že nie nás vidíš, ale to už nie pre mňa dávne v tom mojom prázdne. Všetko len nie nás vidíš každopádne. Nezastáva len rozbitý chrám, musím byť sám, zas len sám. Ty na kohokoľvek aj hnusného počkáš, že veď láska nepodstatná plná tebe je. Už dávno moje hviezdy niet a ten nový, čo k nemu cítiš len tie trojské boje. Dobre, kúpila si zľavnené city, že? Bol ona si v kóme, teraz hádam si on tiež seba vedome chujuje. Preberáš s ním neoblomne ten kyslý dáš, ty o mne naznačuje to ten tvoj hlas svorne jemne, tak jemne. Vypýtaj si pin kód predtým, kým ho jebne. A potom bez problému vládneš aj túto tému. Keď už ten chorý pre teba nemá cenu, ty bodneš ma jeho hoci kedy z lásky spredu. Preto už nevoláš len mne, ako predtým nie a nie a nie a nie. Už vôbec nie. Teda žiar ako čierna hviezda, z pamäti už konečne a poriadne ti on snáď naletí. A tak ako si chcela, poriadne, on ťa bytetká vôbec už nelaprňa. A potom zapravil si svetrík tak krásne, áno. A jemu rozšlapeš všetky jeho vášne, fakt vážne, že? A už ani netrebalo veľa, že? Už tak odvážne, oh yeah, čilejky, včulejky do toho je. Nie, hovoríš mne. A teda tvoja odpoveď tak znie, že? V tebe zrodený je len totálne zájem. Stále ešte nevieš povedať ďakujem. Stále ešte nevieš povedať ďakujem, o nie. Že ten ďalší v horúčave sám skamenie. A tým zvukom tvojich žiadnych snov nikto už necíti plamene. Neustále len tak sa všetkých
Po slovensky preklínaš, vravíš vášnivo, priaznivo si sebe, zás a vždy, denne len tak naživo. A len tebe, baby. No a potom bez problému vládneš aj túto tému. A keď ten chorý pre teba nemá sebnutý, bodneš si ho bez váhania spredu. Juhu! Ľudia, zvládli sme to, koľko to bolo? 10 minút? No a čo? Ja som to chcel úplne skrátiť, lenže mne sa to celé páči, ako to je. Čo už. Alright, babies, bye. Do komentárov, Jaro, dávaj. Alright? Čau.